Ahojte, pozdravujem všetkých priaznicov ovocinárstva v záhradách. Teraz sa nachádzame v základke Pieskovej, kde máme uložené stromčeky, ktoré budeme predávať túto jar. A trošku si to spolu prejdeme a pozrieme sa na nejaké zaujímavé odrody, ktoré by sme možno vám odporúčili a ktoré by ste si mohli vysadiť vo vašich záhradách. Prvé by som upriamil pozornosť na stromčeky odrody Pinova a Sirius. Sú to síce odrody, ktoré asi už poznáte, ale rozdiel hlavný je v tom, že tieto odrody máme už aj na novom potpníku Ženeva 11. Je to potpník, ktorý pochádza z Ameriky, z Cornellskej univerzity. Je to potpník, ktorý sa asi 40 rokov pestoval v podmienkach pestovateľských, sadárskych aj tu v Európe. A je to nová selekcia potníkov, ktoré nastupujú do produkcie. Sú to potníky, ktoré sú veľmi odolné voči hubovým chorobám, ako je rakovina, fytoftóra a takisto aj hmyz, vožka krvavá, s ktorým možno máte viaceré problémy. Nemá tento potník vôbec v láske a je to nová generácia potníkov, na ktorých sa momentálne vysádza väčšina nových sadov v Európe a je už aj k dispozícii pre záhradkárov, takže pokiaľ máte záujem o niečo nové, tak určite by som odporúčil vysadiť tieto stromčeky na potníku Ženeva 11. Takže Pinova, Sirius a myslím, že tam je ešte aj priesvitné letné z tých starých odrôd. Kľudne vyskúšajte. Ďalej určite neobídite naše veselské marhule. Vestar, Veselka, Barbora, Veharda. Marhula Hargrant, kanadská odroda, dosť mrazu odolná. Ďalšia kamoška z Kanady, Harline, tiež mrazuodolná. Veharda, taktiež odolná voči mrazu a tiež z veselého. Super letné jablko, rezistentné, Allegro, veľmi chutné. Teraz všetci pozeráte Let's Dance, tak trocha rumba, čača, tango. Čo takú hrušku? Abate Fetel napríklad, super chutná. Golden musí byť. Williamsova. Pre maminu na jedenie, pre tatina na pálenie. A čo nesmie chýbať tento rok vysadené v záhrade je Nojabrská. Perfektná hruška zimná. Kto má rád chuť tropického ovocia, odporúčam odrod Vladimíra. Ďakujem pekne za spoluprácu a prídite nakupovať.